Takže ale zdravím vás víc u nového videjka z hry Far Cry 3 a to je už druhá epizódka, z hry Far Cry 3. Ideme si tam. Áno. A potom. Prešli sme to ďalej. Takže to bude asi to najlepšie. Môj najlepší skutek, čo som videl kedykoľvek videl. Však môžeš na mňa chvíľku čakať. Dávaj ty si. Takže tak. Akurát prešlo autičko odtiaľ. Áno, ako vidíte, také pekné auto, ktoré za chvíľku si ukradne. Nemôžem ukradnúť. Ako ste mohli možno počuť, tak mi tak to napísal na Skype. Ale to nie je normálne. Aspoň 20 mi vypisujú na Skype a čo je neobvykle. Ale to nebude to obvykle. Takže tak, nebude celá téma o Skype. Bude o Far Cry 3 a možno urobím rozhovor s nejakým let's playerom. Pokúsim sa to urobiť. Pokúsim. Pre začiatok. Áno, sme v save. Áno, checkpoint. Áno, checkpoint. Teraz budem utekať na ostrov. Takže tak si pozriem mapu. A teraz jeho strelia. No už ho strelte do prdele. Áno, strelili ho. Áno, toho ja nevidím. Space. Tak to by nebola šanca, že by prežil. Ale aj tak, klikáme. Takže za chvíľku budeme už utekať. Áno, už zomrel asi. Neviem, o čom ide. Ale ja začnem utekať. A utekajme. Utekajme. Prosím. Nezabijajte ma. Prosím, nezabijajte ma. Nie. Nie. Prečo by ste mňa mali zabíjať? Ja som iba utekol. Ja za nič nemôžem. Tak, máme ďalší checkpoint. A zase celý čas utekáme. Ako tu má... Aha, vrtuľník tu má okolo nás. Takže nevadí, že nám máme vrtuľník. Nevadí. Lebo už nás nechytia, lebo už nás si... No už prestalo to a hotová. Čo som ja urobil? S klečkom zdávať životy odmať. Možno som niečo zle urobil. Ja som zle urobil niečo. Nelen niečo. Všetko som zle urobil. Tak, ale
Prepáčte, ale to sa nedá. Checkpoint. OK. Lebo som skočil niekde úplne inde, kde som mal. Ani som ani skákať nemal. Ani skákať som nemal, ani skákať nemal. Utekáme, stále utekáme, len utekáme. Tak, a teraz čo sa prejaví? Budeme musieť skákať. Áno, musel sme skákať. Space jump. Keby by ste mi tak nenapísali, že space jump, tak by zraz neviem ľudia. Ale no, možno sú niektorí takí ľudia, ktorí ešte asi nehrajú v živote žiadnu hru a asi nevedia, ako sa skáče na hociakých hrách. Pomoc. Ako mi strieľajú. Tak zajdem do toho. Čo robíš? Tak rýchle. Ty chceš, aby ťa zabili, alebo čo? O čo ti ide, kamaráde? Ďalší checkpoint. Utekáme. Srnka beží. Tak. Je jasný, že pôjdem taďateľ. Takže pôjdeme taďateľ. Celý čas pôjdeme. Tak. Budeme musieť späť. Áno, zomrie! Áno. Zomrel. Nemusíš hovoriť, že si to nechcel. Ja viem, že si to chcel. Aká ti nevadí, že si to chcel. Dobre si spravil. Takže už budeme končiť. Pomaly. Ale nie, toto už sa mi nechce. Rýchlo. Tak rýchlo sa prepadne tento mostík. Ja som vedel, že nezačínam. Dobre, že dneska natočím len 10 minútové videjko, lebo ja dneska nestíham nič. Áno, nestíham nič. Takže ja sa s vami budem lúčiť. A chcem vám povedať, dajte mi like, dajte mi odber a zdieľajte a komentujte. Či sa vám videjko páčilo, alebo sa vám nepáčilo. Takže sa nemyslím to. Či sa vám páčilo, alebo nepáčilo. Či chcete z nejakých tých hier, čo som tam dal, nejaké videjko, no let's play, ale určite. Takže ešte raz dajte odber, lajkujte, komentujte a zdieľať nemusíte, keď nechcete. Takže